No čaute, vítam vás pri takej novej vedľajšej časti. Výnimočne to nie je nič o počítačoch, pretože nie som zameraný iba na počítače. Toto je také moje hobby menšie. Je to Xmotos 250, má to 250 kubikový motor, nejakých 20 alebo 25 koní, neviem vám presne povedať. Je to verzia z OHV, má to vzduchové chladenie ešte, elektrický štarter, spotrebuje jak hovado. Je to veľké, je to rýchle, dá sa na tom dobre jazdiť, čo by som vám viac povedal, ako rád sa na tom vozím. Jediné, čo som dorábal, je akurát tak ukazovateľ zaradenej rýchlosti, to vám môžem aj predviesť, len som motorov kablík ako tradične, proste všetko utrhnem, vidíte, proste ukazuje vám to zaradenú rýchlosť, no teraz som vidíte, dvojka, trojka, no, ďalej sa nedá pohnúť, pretože je zrejme v zlej pozícii prevodovka. To je vlastne tak všetko asi. No má taký menší problém. Dymí jak hrom. Proste žere olej, sú vybehané krúžky. Ako nemá tak veľa najazdené, ale je to čínsky motor. Je to vzduchom chladené, akože toto o vodnom chladení ani zďaleka nepočulo. No a vlastne si ukážeme, ako to spravím. Aby ste mali výnimočne niečo iné než počítače, hry, počítače. Tak vám to ukážem trošička. Nestláčajš. No, tak. Som si úplne úžasnú obu na to zobral. Samozrejme aj stráca kompresiu, tým pádom dosť veľkú časť výkonu. Aby ste videli, čo myslím. Vidíte? To je čistokrvný dym. Proste smraduje jak hovado. Už ani vo výfuku sadzenie nevidieť, pretože všetko je od oleja a od karbonu. Minule som vybral sviečku a jak som ju vybral, tak som ani nevedel, kde vrchná časť sviečky, proste celé to bol iba čistý kurz karbonu. Alebo uhlíku, to je zo spáleného oleja. Tak vlastne, čo vlastne spravíme? Nechám chvíľu bežať motor, vypustíme olej, alebo jeho zvyšky, čo ešte nespalil. A vlastne pustíme sa do rozoberania motora a uvidíte, čo vlastne s tým spravím, aby sme to vyriešili.